OK, čaute, zdravím vás pri novom videu tu na YouTube. Nachádzame sa v Žiline a dnes ideme pozrieť na zraz auta Káva Žilina na tejto špeciálnej, veľmi špeciálnej mašinke, ktorú mám pod sebou s názvom Aprilia Tuono V4 Factory v špeciálnej triple white farbe, takže sa ideme pozrieť na zrazík v trošku inom kabáte, ako ste zvyknutí. Alebo respektíve ako sme zvyknutí, pre mňa je to tiež nová motorka, nová skúsenosť. Takže sa ideme mrknúť na to, ako to tam vyzerá. Tuto mám ísť sem podľa všetkého, ale nestihneme to, takže brzdička, vyradíme si. Nevyradíme, lebo nájsť neutrál na aprilke je normálne... Aha, nejde, proste bohužiaľ. Nejde nič. Až teraz, chvála Bohu. No, najväčšia sranda bude nájsť ten zraz vôbec, lebo keďže na tejto motorke nemám quad lock, tak musím ísť iba podľa toho, čo som si pred chvíľkou pozrel na navigačke, no a to nájsť bude, hovorím, veľká sranda. To bude nespočetne veľa zastávok, pretože to nenájdem nikdy v živote. No nič, tu dáme hneď prvú zastávku. Tu dáme hneď prvú a čekneme, kde to je. Bez quad locku ísť na zraz. To je úplne... Toto je tak na rozbitie huby tu. Toto UFO už mi tu známe. Toto UFO je tu známe, to sme blízko. Četož, my sme to... Ešte nejdem predbiehať. Ale vyzerá to, že je na správnom mieste. Áno, na správnom. Takže we are back. Potrebujeme sa dostať sem tam z druhej strany. Poďme tu spraviť tým deckám trošku radosť. Tu je ľudí, chlapci. Tu je národa, boys and grills. A ten neutrál tam trafiť, to je fakt pain. To je fakt pain. No to tam nejde ani, aha. Nič, 0 bodov. Nemožné, aha. Nemožné ho trafiť. Celý zraz budem neutrál hľadať, ty kokos. Ešte nejaké motorky. Need some bikes. OK. To je, myslím si, že fajn spot. Musím sa to na chvíľku zorientovať, četož, a hneď som pri vás. OK, odparkoval som to takto tu na samotku.
Zo pár fotós a ideme sa presunúť niekde trošku tuto medzi auta. To sa ideme pozrieť. Tuto nejaký Leon vyhral, pekné miesto. Tu som ti našiel pekné miesto, kamarát. Oh damn, krásne Camaro. Už som ho raz chválil, ale takto na blízku. Ty vole. Krásne. Veľká parádička. Tu je čo, nejaká autoškolička, nejaký stánoček. Nechcem nič. Prísna autosedačka tam. Teda detská vlastne, no. Báboráčiky. Wolfíček. Ty kokos, to je riadne nízko. Červenúčky. Landička. Pekné farbičky. No, Quattro, krásna. Tam musíme nejaké offroadiky, to nás moc nezaujíma, si myslím. Čierny Mercedesík. Zetko prišlo. Audinka. Ten. A potom sme tu my. Každopádne sme pozreli všetko viac menej. Nemáme tu už čo. Poďme sa previesť. Poďme sa previesť a zajtra sa vidíme na gaske, no. Teda na bývalej gaske, na Orlenke. Zajtra si dáme odtiaľ tu video. Oh damn. Krásna. Nádhera. To by bolo odo mňa na dnes všetko. Trošku možno kratšie video, ale tak ten zraz nebol nejaký extra veľký, povedzme si na rovinu. Tu som tam pekne blúdil, dokedy som ho vôbec našiel, takže pozreli sme si podľa mňa také najkrajšie kúsky, čo tam boli. No a ja sa asi teším pri niečom novom, už zajtra ideme na ďalší zraz, ktorý sa koná na Orlenke v Púchove. Takže tam sa pôjdeme takisto ukázať na tejto aprílke. No a tam už by to malo byť aj troška viac crazy, keďže tu bolo veľa rodín s malými deťmi, tak tam bola taká pokojná atmosféra. Ale verím tomu, že zajtra sa trošku vynahradíme, že budú gumovačky, túrovačky, takže sa teším, dúfam, že počasie bude aspoň minimálne také ako dnes. No a ja sa už na vás na to teším, takže sa vidíme čoskoro, dávajte na seba pozor a ďakujem, čaute, pa pa.